Dávaj, kokot. zapínaj to, lebo ma vyjebe z teba, fakt. Čakal som na teba 3 hodiny, kým dojdeš. Piču. Keď skapeme proste takto early, tak to mám piči, dávame rollback, ale keď skapeme proste v 30. dní, ideme oznova, bohužiaľ. No. To má jaký zmysel toto? Vieš prečo? Lebo nechcem 15 razy po sebe začínať tak, že zbieram tyčky, flinty a trávu, ty kokot. Preto. Taký to má zmysel. Že chcem spraviť progres. Keď zomrem na zimu, alebo na leto, alebo na kerý kokot, tak ok. Ale nie, že do piči zomreme na kozu. Ty si bagaňa ja, kokot bagaňa. A ty už nehaj hantovanie iba na mňa, dobre? Ty už prosím ťa ani nechoď do piči po žiadnych stopách, lebo... Či to piči, ale čo som ja vedel, to piči, dáš mi tam! Zajebe, zazapilo, ty kokot, chrakelia, kokot. Najslabší boss v hre, ty priebaný. Najslabší boss. A teba normálne vyjebaná koza. Pekný si to rozmyslel vtedy, čo? Ja by som normálne došiel a ostrial ho, zobral si proste vlnu a išiel do piče a teba normálne zajebala. Poď sem, lebo ti takú najebem už. Počuj, Adrian, ty do ničoho neútoč, nič neníč. Vieš čo, ty len ostan normálne na spavne, ja ti budem nosiť jedlo, suroviny a buď len v base'ke. Prosím ťa. Lebo ty keď sa niečo chytíš, sme piči. I belong in a coco. Nie, zle. Ja mám, že nulovú staminu, ty kokot. Kamoško, to ja mám do piči. Celý čas do piči sa s tebou kamarátim. Dobre, som piči. Idú houndi. Že ty sa ani neobživuj sa prosím ťa, kým dojdú tí houndi, lebo... Som mŕtvy. Prečo ja? Počuj ma. Prišiel som tam, kamo. Mal som v ruke, že kvietok. Že idem mu dať, že prosím ťa, že idem si len pre veci, že neobližuj mi. Ty si sa obživil a hneď si išiel pre veci. Gaďo mi chrachol normálne, že na zatýlok, ty kokot. Adrian. Nabal mi takú kopačku na solár, kamaráde, že ti vravím, že som nemohol nič spraviť. Ostaň mŕtvý, aspoň deň, 2, tak aspoň neskapeš. Dobre. No. Spýtaj sa chatu. No hovorím ti, prvý človek, čo by došiel do chatu, tak by ho zabil skôr jak ty. To určite. No to áno. Adrian, ja ti hovorím, moja taška do piče, by ho zabil skôr jak ty. Mne sa despavnú veci a ti hovorím, že tu budem vrískať. Nedespavne sa ti nič, možno tak rozum z hlavy. Čož ma, Hexo. No. Teraz musíš mi poradiť veci, lebo som piči. Ja neviem vybrať z batohu vec a dať ho niekde, lebo ja mám, že inspect. Čo som spravil? Disconnectol si hru. Čo som spravil? Neviem. No musel som to odpojiť, lebo po mne išli tí oblúdi, ja ti hovorím, že ja tam mám tak jak kokot. A ty si proste nevieš Počujem, Adrian, jak my chceme prejsť túto vyjebanú hru, keď ty si nevieš z batov vyťahnuť proste vec. Kurva, po mne idú 4 monstery už hodinu, ty kokot. A normálne, a ty že, jak si vyťahnem z bagu tú pičovinu? Ty si kokot, neviem to nastaviť. Čo tiebe? My to nedahráme, ani kokot, kámo. Není šanca. Neviem si vyťahnuť z batohu vec. Final boss je táto hra proste. My sme mali túto hru ísť ako poslednú hrať zo všetkých. Všetko nás na to kází, kámo. Už to mám. Fakt mi je zle teraz. Normálne fyzicky mi je na piču. Drž piču, doďte ma furt určúvať. Nám sa tu kazí. A nemáš tu oné? Hento. Čo? Rozprávaj, Adrian. Spidera. Na čo? Spidera potrebujem. Na čo? Na oskenovanie ho. Mám to praso. Toľko mesa je z neho, že dovidenia, kamoško. Teraz sme zahojení a kokot. Hej, na výpravu. Ty môj kokot, mám 28 HP. Dneska, Adrian, prosím ťa. Už sme endgame, prosím ťa, dneska. Piču sme endgame do piči, mám 28 HP, čo mám s tým robiť? Neplač. Adrian, koza! Adrian, prosím, pomôž mi, poďme ho rozjebať! Prosím ťa, Adrian, poď, ideme. Ja mám 40 HP. Dobre, ja ho môžem. Ale po mne, dobre, ale nie, po mne idú aj tie nightmare idú po mne. Aďo. Dobre, jeden do piče. Nepluj po mne. Adrian. Poď sem, mám málo. Utekaj. Adrian, po mne idú ešte dve oblúdy. Dobre, GG. Ja som umrel kvôli tebe. Ale dobre, počkaj, ja to vybavím. Len najprv musím vyriešiť týchto kokotov vyjebaných čiernych, čo idú po mne. Čúvaš ma? No. Len dojdi sem, on na teba vypluje a potom sa chargeuje, takže a vtedy neútočí, teda nevie útočiť, takže ho rozjebem. Idem po ňom. Ideš si tu? Dobre.
Piče. Ty kokot. Je vybavený. Dobre, očúvaš ma? Ideme sa dohodnúť takto. Ja idem urobiť, že strašne veľa dreva. Hýbaj. Ty robíš niečo a ty urobíš niečo iné. Vylepším baseku. Ale ešte predtým idem na jeden lovík. Taký príjemný. Brach, easy game. Pomoc! Tu je slon! No, slon! No, drž piču, tak toho som sem ja spawnul. Priebaný, dočkaj sa, nabombím sa, dočkaj. Počkaj, ide to ťažko, dlho som nebol v posilke. Počkaj. Nechod hlavne pri neho, lebo ho vyplašíš, fakt. Vyplašíš ho, počkaj. Počkaj, idem PR-ko, počkaj. Idem PR-ko, no oskenuj ho. Adrian, 5 hitov a ujde, Adrian. Keď hitne, útoč. Adrian, keď hitne, útoč, 5 hitov. Dobre. Nie, ja sa bojím, Adrian! Hitne a útoč. Nehaj mňa agrovať, prosím ťa. Ty si normálne pepega, kokot. Pozri sa koľko mesička. Počkaj, ak máš vysokú staminu, prosím ťa, zajacov, ktorí sú chytení v pasách, choď ich zobrať, lebo ja keď mám nízku staminu, tak mne to proste dá takých čiernych zajacov a tí dávajú len nejaké priebané kokotiny, pretože proste nedajú moc dobré veci. Ty piči, toto je ťažká hra, kokot. Adrian, čo robíš, prosím ťa, sekla hra. Neuveríš, čo sa stalo, kamoško. Neuveríš. Verím, že ty mi to povieš. Zlomucha. Kámo, tá, čo tu stále lietáš, som ti hovoril, že... Došla do ventilátora, ty kokotko. Normálne ju rozseklo. A zamrzol mi počítač. Jak my chceme prejsť hru, keď teba vypne mucha? Adrian, počkaj, choď prosím ťa tých zajacov. Toto potrebujem teraz hneď, aby si spravil 4 zajacov mi dones. Tu máš jedného. Nie, daj mi ich rovno do inventaru. Tu máš druhého. Nie! Robia sa tí čierni. Dáva mi monster meat. Ja potrebujem väčšiu sanitu. Adrian, to čo je, jaký... Adrian, to je... Adrian, čo sa deje? Aďo, čo sa deje? Jebe? Čo sa deje? Čo sa deje? To čo je? Adrian, on mi dal normálne zás karateky, ďalší kokot. Kamošku, jebe ti to idú jaký veľký po tebe. Ja to jebem, Adrian. Ja to jebem, aby ma tu furbovačo naháňalo, zabíjalo, fakt. Mám to piči. Aďo, prosím ťa, správ niečo, ty kokot, nebudú ma tu naháňať zajaci a kopať ma tu do hlavy. Adrian. No, ja si tu craftím, nehaj ma teraz. Dobre, keď skočím cez Void, do piče, keď skočím do inej dimenzie. Keď sa za mňu portnú do piče do druhej dimenzie, tak ma vyjebe. Sú tu. Kamoško. Oni tam hneď na mňa čakali pri tej diere a nenehali ma tam skočiť ani naspäť. Váška, prosím ťa. Nechoď po mne, ale rozjeb ich, prosím ťa. Ide po mne Váška a idú po mne zajace. Kde si? Piči som. V kokote som totálnej. Kam? Jakže sem? Adrian, jakže sem? To s tebou bude hrať ťažko. To ťažko sa s tebou hrá, ty kokot. Čo sa toto stalo? Prečo mne sa dejú tieto veci? Prečo mne? Aďo, prosím! Poď, kurva, mi pomôcť! Minúty. Adrian, keď sa napojím a raz ma kopne ten kokot ninjovský, ak ja skápem v tejto hre na zajaca, odinštalujem tú hru. Odinštalujem to. Dobre, potrebujeme nájsť gíry, ale že pronto. Zabil som ich obidvoch, ale zmrzol som. Nedostal som to, čo som chcel do piče od neho. Čo tu je? Kámoško, tak týchto som normálne hľadal celý čas. Pomeďme rozbiť týchto koňov. Jebol som ho. Tu máš. Ty si aký veľký? Čak, napumpovaný som. Tu máš. Dík. Mám ich, 10 ich máme. To je dobré, ne? To je dobré, ale nepadlo nám z toho kokota, čo sme zabili, z toho iglu nám nepadlo, čo som chcel. Potrebujeme taký jeho zub priebaný a to nám potom spraví takú pičovinu, ktorá nás bude proste budeme rýchli ako kokot s tým behať, vieš? Nebudeme musieť ako kokoti chodiť. Našiel som to prasu, teda toho kokota, toho maska. Ideme ho rozjebať. 2 sú tu. Nabetujú ku mne. Kamočko, tu je druhý. Poď sem, Adrian, tu je druhý. Adrian! Poď sem. No dobre, idem na to. Aďo. Dobre, ty kokoty, idem tam. Strieľa po mne. Ježiš, ja som v piči.
Ja som v piči, dočkaj, musím sa na... Aďo je jeb... Aďo, ty kokot, poď sem! Piče. To je pičovina, jak mraky, kámoško. Zachránil som ťa. Som ťa zachránil, ty kokot. Počujem, jak si hneď zdochu, ty si nedal armor. Ja sa 100% stavím, že si nedal armor. Nedal som si armor, drž piču. Dobre, som mŕtvy. Čo robíš zas? To je v piči toto. Dobre, ale to aby som chápal, že vlastne toto je oživovací simulátor, hej? Mám piči, očívaš ma, jebem aj na tie veci, už tam nemám ani kokot. Že s tebou sa hrať takúto hru, to piči za trest. Čo, ona je ťažká, kokot? Počujem ma, Aďo, my ešte teraz rozebieme toho bossa zimného. Dobre, naspäť ku campfireu, poď. Zapal to. No poď, kamoško, poď, ja ťa rozjebem. Jebni ho! Je do piče, no, máme ho. To je nuda, ja si to bude vácej do piči taktika, jak kokot, že by bola a tak a piča.